potkanie. Zavri si dodávku. Ako daj ten oný, orech si zavri, lebo ti tam bude chodiť potkan na to. Tých ten švager, ja som vrískal chlapče, normálne potkan mu vyjedol len kukuricu, nič iné. Z toho kýbla. Ty ho nešťastný. Netopier, ty kokos, to je oproti, je to vyše 100 metrov, 111 metrov. A ponad vodu normálne vidno ten netopier. Si robia tepelnú stopu. Ty kokos, extrém. Hovorím, je to vyše 100 metrov. Oproti bol nejaký bobor, ale neskoro som ho zbadal. Tam vošiel do tých stromov padnutých. Fajnovo to svíti, že to máš? Čo? To svetlo. Nie je raz moc.